Pred tým, jak vypukla vojna, už bolo to napätie také, tak sme o tom rozprávali, že čo ako ďalej, keby náhodou. Tak sme zaujali takú pozíciu, že ostávame na svojich miestach každý. A sme si spomenuli na tú skúsenosť, ktorá bola počas druhej svetovej vojny. Keď išiel dať front, tak naši spolubratia ostali tu na. No a potrpeli za to prakticky. Tak nášho toho predstaveného archimandrita Klementa Šeptického, tak ho stade vyvezli potom do väznice, tam aj zomrel si v Rusku. Teraz máme takú istú pozíciu. Nakoľko to bude možné, ostávame na mieste, tí, čo máme večné sľuby. No budeme robiť toto, do čo nás Boh povolal. Som klopal na rôzne dvere, teda skúšajúc, ktorá z tých ciest by mohla byť moja. Nie? A teda videl som po tej reakcii svojej, ako ja reagujem, teda moje vnútro, celý môj človek, keď teda som prijal to riešenie, či keď som myslel práve na, na zasvetený spôsob života, tak taká reakcia vo mne bola takého mieru, pokoja. Tak aj z toho som vnímal, že asi to bude táto cesta. No tak som išiel do Ríma. No a tam sa začali lámať veci, lebo tam som stretol prvých studitov, ktorý bol so mnou spolužiak, jeden studita, s brádou dlhou. Taký seriózny muž. Takže tam som začal ako si tak vnímať, že Pán Boh čo si robí. Tu som videl teda ten reálny život. Tak? A to sa mi veľmi páčilo, že také ľudské prostredie sa mi tu zdalo. Nejaké falošné spev tam bol, no, takí jednoduchí bratia, aj teda aj vzdelanejší kňazi, aj jednoduchí. Nič, čo je akéhosi takého vysokého levelu. Som si uvedomil, že som medzi ľuďmi. To je taký v nich student. My sme, jak hovorí svätý Bazil Veľký, Teodorus Studita, my sme jednoduchí kresťania, ktorí možno trochu radikálnejším spôsobom sa snažíme realizovať evanjelium. Nič iné. No Boh je stály. Tak, Boh je dokonalosť. Tak. No my sa vyvíjame, pretože my nie sme dokonali, teda sa vyvíjame, tak? Sa udoskonaľujeme. A Boh je dokonalosť. A práve tá stabilita mníšskeho života, ten dynamizmus mníšskeho života, to poriadku denného, tak, ona sa nemení, lebo sa snaží dodržať určitú akúsi stabilitu, ktorá je akýmsi takým odbleskom tej Božej stabilnosti, tak, tej Božej dokonalosti. Tými modlitbami, tým poriadkom dňa, my ako keby tak sa napájame na čosi, čo je poza čas aj poza priestor. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. И ныне и присно во веки веков. Аминь. Keď je stálosť, keď nie sú na prvom mieste emócie, tak, ale stálosť. To je dôležité pre duchovný život. Či prší, či svieti slnko, či je mráz,
Ja viem, že vstávam, ja viem, že slavím Boha. Či mám utrpenie, alebo či mi kto si zomrel, alebo neviem, som na vrcholu úspechu akéhosi tak, ja vstávam a slavím Boha. Keď spievame, zadaš tón, jeden tón a na tom tóne spievaš. Či v teba je taká emócia, alebo iná. Ten tón dáva akýsi taký úplne iný rozmer tomu slovu, lebo slovo je večné. Božie slovo je večné, tak? Je pravdivé. Ono nemá práva byť naplnené akýmisi emóciami, zbytočnými emóciami. Принеси всіх Богу, да спасеше нас от всякого искушения. Святим є же суд на землі його, удиви Господь вся хотіння своя во них, мучеником собори, соним же представши, вас воспіваючи і благословити, освятити, усердно постов врем'я скончати. Блаженні я же збрав і прияли си, Господи, і вірую в Тобі приставшися біди і діла чоловіку, вольні і невольні прирішення прощай, упокой, яко Бог. Človek tu robí takú istú činnosť ako vo svete, ale práve s tou intenciou, s tým úmyslom, že on chce sláviť Boha. A preto tá činnosť má úplne inú dynamiku, aj úplne inú takú vlastnosť. Keď som tu prišiel prvýkrát, tak som vnímal, že som tu prišiel ako do takej Božej sprchy. Nič nerobíš extra zvlášť, tak, ale len samotnou prítomnosťou tu ako keby Boh ťa umýval od čohosi. Tak ako keď vôjdeš do sprchy a tá voda zmýva z teba mnohé veci, tak aj tu čím dlhšie tu si, alebo čím intenzívnejšie tu si, nezávisí od času, ale intenzívne, tak Boh viacej veci omýva a ťa robí akousi takým novým človekom. Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне и присно, и во веки веков. Яко ниво единым над тем всеми родший Бог плоти, все блаженные роды человеческие. My sme, povedzme, takí, jak by som to povedal, takí inštalatéri, tak v úvodzovkách povedané tak. Nemáme za úlohu teda držať v poriadku toto miesto, aj teda fyzicky, aj duchovne v poriadku. To znamená, máme zodpovednosť robiť tú modlitbu, viesť náš život, taký, aký my ho vedieme, tak. A toto, čo tento náš život uvoľňuje do priestoru, tak tie neviditeľné milosti alebo dáry Svätého Ducha, to ľudia, ktorí prichádzajú viac alebo menej, to lovia. Teda to vychytávajú, tak nakoľko sú otvorení. Ich ubytujeme, dáme im jesť. Dvere sú chrámu otvorené. Keď chcú, tak sa môžu s nami pomodliť. Keď nechcú, tak nemusia. Keď chcú sa porozprávať, môžu sa porozprávať. Keď sa chcú pospovedať, samozrejme, môžu sa pospovedať tak, ale že by my sme nejak chodili za niekým, im hučali čosi do hlavy, tam nejak katechizovali špeciálne. Samotné to miesto ich veľmi katechizuje. Staročia. Tu sú osoby, mnísi, ktorí sa modlia. A tým pádom, nakoľko naplňujú tento priestor medzi zemou aj nebom zo svojej strany ako ľudia a Boh ho naplňa zo svojej strany medzi nebom a zemou, tak nakoľko tu je prienik týchto dvoch činností, Božej aj ľudskej, tá, ktorá sa spája, tak ona potom, tá milosť tu je taká, by som povedal,
ako si tak viac sústredená. No to sú prakticky utečenci z východu, ktorí utekli pred vojnou. Ich bombardovali ich mesta, ich domy. Včera jedna pani hovorila, že jej dom zbombardovali predvčerom. Už nemám kam ísť. Ja знаю, что ты меня все равно убил. Tie spätné väzby, čo sú, to sú ľudí, ktorí tam, kde si žijú, bývajú a nás poznajú, tak teda sa delia s tým, že ďakujeme za modlitbu, lebo tá raketa priletela, tak pol bytu zdemolovala a ja som spal a som stál a nič mi nebolo. Také boli, ale hovorí, že hľadáme dieťa, ktoré bolo zasypané teda pod ruináciou toho domu, pod bombardovaním. Nemohli sme ho nájsť pod tými závalami, tak prosili o modlitbu. A potom sme dokončovali modlitbu a tá žena zvoní, ďakujem za modlitbu, našli sme ho. To sú také malé veci, ale ktoré svedčia o tom, že naozaj Boh je prítomný a ja by som bol tak veľmi tak je taký slovo človekoľúbec, tak? Teda tak veľmi milujúc človeka používa našu modlitbu, aby naozaj pomohol tým ešte iným konkrétnym prípadom. Zbraň je zbraň, tak, ale Boh je ten, ktorý dáva víťazstvo. Takže naša modlitba je veľmi dôležitá. Po ľudsky vyhrať akúsi vojnu alebo prehrať ju, no to je veľmi také chabé. To by bolo len teda nádejať sa na akúsi zbraň, na akúsi šikovnosť svoju, tak. A nakoniec sme veriaci ľudia, aj národ tu je veriaci, tak vníma, že to musí robiť teda s Božou pomocou sa to musí robiť. Takže Boh je ten, ktorý dáva víťazstvo. A keď dá prehru, tak znovu bude stať pri ľuďoch, aby mohli prijať tú prehru. Tak. A keď dá víťazstvo, tak znovu bude stať pri ľuďoch, aby to víťazstvo bolo nasmerované na teda správnym smerom. Slavu poselajem Otcu i Synu i Svetomu Duchu, nyní priсно i vo vieky vekov. Mnohí ľudia požehnávajú nepriateľov, takže namiesto toho, aby preklínať, požehnávať treba nepriateľa. A to hovoria z rôznych vrstiev spoločnosti, tak. To nehovoria kňazi, to sú jednoduchí, alebo vojaci idú na vojnu, sa modlia, čítajú žalmy v aute, idú na front. Milostivé Господи Ісусе Христе Боже наш, молитвами все пречистої владичиці нашої Богородиці і Преснодіви Марії, силою чесна животворяща. Okrem toho, že to je taký teda fyzický boj, tak vojny, je tu veľmi veľký front, taký duchovný. Lebo a tak národ vníma, že to je taká vojna dobra so zlom. Takže to nie je vojna dvoch vojsk, tam, ktorí číslia toľko a toľko vojakov, ale že je to vojna doslova diabla, ktorý chce pohltiť ľudské životy, tak. A chce zaťahnuť aj cez to preklinanie, aj cez tú nenávisť, chce zaťahnuť do pekla ľudí, tak. Do akejsi temnoty. Ľudia to vnímajú. V duchovnom živote v cirkvi sú znaky vonkajšie veľmi dôležité, pretože oni svedčia o tom, čo sa nachádza vo vnútri. Tak? Samozrejme, že tu je stále nebezpečenstvo, že to, čo je navonok, stane dôležitejším ako to, čo je vo vnútri. Preto Ježiš Kristus hovorí, nazýva farizejov obelenými hrobmi, tak? Pretože pre nich vonkajšok bol dôležitý ako teda vnútorná podstata. Tak? Preto to je stále také veľké nebezpečenstvo, ale znaky vonkajšie sú dôležité. Je dôležitý chrám. Je dôležitý odev vonkajší. Keď idem v Podriesniku, tak minule som bol s autom, som si čakal na stanici vo Lvove, tak prišiel mladý človek ku mne a začal so mnou rozprávať o Bohu.
A pre nich to je znak, že s tým človekom môžu porozprávať o Bohu, môžu sa mu otvoriť. Je dôležité svedčiť o tom, kto sme. Mních je černec. A tam, kde mnicha pochovávajú, to je miesto, kde sú pochovaní čenci alebo černci. Nakoľko tu sme na hore, tak je to Černečia hora. Toto je miesto, povedzme tak, veľmi dôležité pre kláštor, pre mnícha, pretože toto miesto svedčí o tom, kvôli čomu ten mních žije celý život. Lebo celý život sa snaží nájsť Boha, žiť s ním, komunikovať s ním. No a potom, keď odchádza, keď sa lúči s týmto svetom a prichádza do večnosti, tak sa stretáva s tým, s kým rozprával celý život, koho hľadal. Ja sa otočím k ním, dobre? Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував. Христос воскресе із мертвих, смертію смерть поправ, і сущим во гробі живот дарував, і нам дарував живот вічний, поклоняємося Його тридневному воскресенню.